Ahoj, vítajte na kanáli 70 Maj Slovensko v mojom novom štúdiu. Chvíľu mi trvalo, kým som to sprevádzkoval, ale sľubujem, že budú ďalšie videá a dnes vám poviem o aktualizácii kamery A810 Lite, našej najnovšej autokamery. Stojí za to tieto zariadenia aktualizovať. Je to nová kamera a na ich vývoji neustále pracujeme. Aktualizácia napríklad pridáva možnosť nastaviť náš G-senzor do režimu núdzového nahrávania. To je zaujímavá funkcia. Ak sa vám niečo pokazí, môžete nás vždy kontaktovať so žiadosťou o podporu. Dajte palec hore a ak máte akékoľvek otázky, zanechajte komentár a odporúčam vám prihlásiť sa na odber. Pripojili sme sa k našej kamere. Ako na to môžete vidieť v predchádzajúcej epizóde. Teraz spustíme aplikáciu 70 Maj a aktualizujeme ju. Okamžite budete informovaní, že je k dispozícii nová verzia softvéru. Tiež je tu uvedený zoznam zmien. Je tu aktuálna verzia a verzia, ktorá je aktuálne k dispozícii. Kliknite na stiahnuť. Aktualizácia sa aktuálne stiahuje do vášho telefónu. Teraz musíte kliknúť na nahrať. Pripojte sa k Wi-Fi vašej kamery a pozrite sa, aktualizačný balíček je k dispozícii. Systém sa vás spýta, či ho chcete nahrať do kamery. Kliknite na nahrať. Znovu sa vám zobrazia informácie o zmenách. Kliknite na nahrať. Systém sa spýta, či chcete zastaviť nahrávanie. Aktualizácia sa stiahuje. Toto je nahrávanie. A teraz tá dôležitá časť. Spustite aktualizáciu. Neodpájajte kameru od napájania a ani nevypínajte napájanie. Kamera sa automaticky zapne a vypne a potom nainštaluje najnovší softvér. Vidíme, že sa aktualizuje a aplikácia už nie je potreba. Teraz čakáme, kým kamera dokončí nahrávanie. A je dôležité tento proces neprerušovať. Pozrite, kamera sa vypla a teraz sa spúšťa. Tu bliká modrá LED dióda a celý proces je u konca. Videli ste? Je to skutočne veľmi jednoduché. Ako ste práve videli, proces je triviálny. Všetko, čo potrebujete, je samozrejme telefón s aplikáciou 70 Maj, kameru. Pripojte ju. Môžete ju tiež pripojiť k nabíjačke doma, napríklad pri stole, ako som to urobil ja, k štandardnej 2A 5V nabíjačke. Pripojte ju, aktualizujte ju a potom si ju odneste do auta. Tiež stojí za to sa pohrať z menu. Odporúčam. Nezabudnite dať palec hore a ak chcete zostať s nami v obraze, prihláste sa na odber kanála. Uvidíme sa v ďalších epizódach. Čau.